sníva. Reálne mám pocit, že sa mi sníva a že tu niekto ide vytvárať akúsi novú realitu a že zabudol. Že tu niekto, tak ako vo filme Men in Black, kde chodili tí agenti v čiernom s takým týmto zariadením medzi ľudí a vymazali im pamäť. Že niečo také sa udialo v radoch tej najhoršej časti opozície, ktorá predstavuje to najväčšie zlo v histórii politiky Slovenskej republiky. Myslím teraz na lavicu hanby a na klub Slovensko. Myslím teraz ľudí, ktorí evidentne stratili pamäť a prišli do kontaktu s agentami v čiernom, ktorí im zjavne vymazali pamäť. Ak mi dovolíte, kolegyne a kolegovia z opozície, z radou Hnutia Progresívne Slovensko, nebudem tento môj vstup venovať vám, ale budem ho venovať ľuďom, ktorí sa dnes snažia presvedčiť celý slovenský národ tu v parlamente a ich zástupca toho najväčšieho zla Igor Matovič, tu pred chvíľou tak klamal verejne celý národ, že to vo mne vzbudilo hnev. Neuveriteľný hnev, ale nie preto, že by som sa hneval na Igora Matoviča, ale hnevám sa pretože zneúctil všetkých tých 20 000 mŕtvych, ktorí tu zomreli počas vlády Igora Matoviča, počas toho, ako pán poslanec Krejčí bol ministrom zdravotníctva, ako mu pán poslanec za KDH Stachura robil verného štátneho tajomníka. Je to pre mňa niečo neuveriteľné, že vy nemáte absolútne žiadnu pamäť a že nemáte ani len kožu na tvári po tom, čo tu predvádzate. Vy, ktorí ste tak fatálne zlyhali, že väčšie zlyhanie si ja neviem predstaviť v histórii Slovenskej republiky a ľudia vám to dali najavo v septembri 23, kedy vám to spočítali vo voľbách. Je to pre mňa ozaj niečo neuveriteľné a pôjdem nejako postupne. Bolo to hnutie Oľano, dnes už Slovensko, to najväčšie zlo v politike, aké existuje, ktoré ešte pred voľbami roku 2020 prišlo s návrhom, že treba medzi politikou zaviesť tzv. Hmotnú zodpovednosť. Hmotnú zodpovednosť za každý jeden skutok, za každé jedno zlyhanie, aby úradníci aj politici čelili hmotnej zodpovednosti. A hovorili to predstavitelia tohto najväčšieho zla, že ten, ktorý nebude mať dostatok financií na to, aby tú hmotnú zodpovednosť prebral na svoje plecia, tak mu treba odkrojiť z tej jeho osobnej slobody. A kto nebude schopný tie škody splácať zo svojho majetku, tak to bude musieť niesť následky na svojej osobnej slobode. To znamená strávi život, respektíve čas svojho života vo väzení a za mrežami. Samozrejme, kto iný ako líder politického zla by s tým prišiel? Líder, ktorý prepísal celý svoj majetok na svoju ženu. Kto iný by to mohol urobiť ako človek, ktorý dnes kritizuje ministra obrany za to, že neuviedol čosi v svojom majetkovom priznaní, ale tento človek neuvádza nič v svojom majetkovom priznaní už roky rokúce. Roky rokúce je to bezdomovec, ktorý neužíva nič. Neužíva žiadny majetok, on je jednoducho bezdomovec. Takto flagrantne porušuje zákon a tvári sa, že to je celé v poriadku. A dnes ministrovi obrany tento človek čosi vyčíta. A tento človek chcel zaviesť hmotnú zodpovednosť za politikov. Za ich rozhodnutia. Viem veľmi dobre, prečo to neurobilo to najväčšie zlo v histórii Slovenskej republiky. Neurobilo to pretože keby dnes bola zavedená hmotná zodpovednosť za kroky, ktoré ste vy urobili, pán Krajčí, Matovič, pán Stachura, v rokoch 20 až 23, keďže Matovič nemá žiadne finančné prostriedky, tak by dnes už asi sedel v pase. A vy by ste sa nedoplatili za tých 20 000 mŕtvych, a za tie miliardové škody, ktoré ste urobili. Tak by to bolo. Pretože ak by tu bola hmotná zodpovednosť, tak by ste ju niesli v mysle toho, čo ste ľuďom sľubovali. Ale keďže vy ste si zvykli klamať vašich voličov a oni vám to spočítali, tak ani tento váš najväčší sľub ste nikdy nezaviedli napriek tým rečiam, ktoré ste mali, lebo ste sa báli, že by práve preto, ako ste manažovali pandémiu, už by ste dávno buď platili milióny, alebo tak, ako to povedal váš líder, odkrojili by ste si z osobnej slobody a za to by ste museli niesť osobnú zodpovednosť. A vy máte tú nekonečnú drzosť za vaše fatálne zlyhania
Dnes obráca ten celý príbeh, že v princípe za to môže vtedajšia opozícia, ktorá nemala žiadne nástroje na to, aby mohla riadiť štát. Naopak, vy ste tu poslušne mali 93 poslancov, mohli ste schváliť aj to, že nebo je zelené a voda je suchá. Tak ste k tomu pristupovali. Ja si pamätám, ako tu bola natiahnutá fólia, aby ste tých nakazených poslancov za každú cenu dostali do parlamentu. Tak ste pristupovali k moci. A vy dnes sa snažíte presvedčiť ľudí na Slovensku, že za 20 000 mŕtvych a miliardové škody môže vtedajšia opozícia a Robert Fico. Vy ste sa zbláznili? Vy si myslíte, že ľudia na Slovensku žerú seno? Že zabudli? Prečo bol Igor Matovič označovaný za najhoršieho premiéra v histórii Slovenskej republiky? Prečo je to najneobľúbenejší politik, aký kedykoľvek bol na území Slovenskej republiky pôsobiaci? Veď tí ľudia nie sú sprostí. Prosím, prestaňte ich urážať a prestaňte urážať všetkých tých, ktorí kvôli tomu, že ste boli neschopní riadiť tú pandémiu, museli zomrieť. Pán Krejčí, na vás sa pozerám, aj na vás, pán Stachura, najmä na to najväčšie zlo sa nechcem pozerať, pretože by mi prišlo z toho zle. Pán, prvé upozornenie. Pán poslanec Šipoš, máte prvé upozornenie v zmysle paragrafu 32 odsek 2 za narušenie priebehu rokovania. Pán poslanec Pročko, máte prvé upozornenie za narušenie priebehu rokovania. Od opozície, ktorú idete kritizovať, vy ste mali v rukách všetky nástroje na riadenie pandémie a nezávislá štúdia hovorí o tom, že keby ste ju riadili ináč, keby ste ju riadili napríklad tak, ako to bolo v Dánsku, tak nemuselo zbytočne zomrieť 20 000 ľudí. Vďaka vašej neschopnosti, nie vďaka tomu, že tu kto si niečo hovoril, vďaka tomu, že ste boli tak fatálne neschopní a že ste zlyhali vo všetkom. Ale poďme fakticky, pretože fakty pokazia každú dobrú debatu. Tak poďme na to. Vy si myslíte, že ozaj ľudia zabudli na to, čo ste tu robili v rokoch 20 až 22? Pozrite sa, keď začala pandémia. Vtedy, keď začala pandémia, bol premiérom súčasný prezident Peter Pellegrini. A ten sa riadil na základe faktov, na základe vedeckých odporúčaní. Aj vďaka tomu mohlo byť Slovensko premiantom pri boji s covidom, pretože reagoval rýchlo, reagoval presne, komunikoval adresne a komunikoval s dôverou medzi ľudí. Potom prišlo to najväčšie zlo do vlády aj do riadenia pandémie. Prišli ste vy. Vy ste prišli a začali ste to tu celé riadiť. A z vrchola rebríčkov najúspešnejších krajín sme sa dostali na iný vrchol rebríčkov. Vrchol rebríčkov v počte úmrtí, kedy sme boli najhorší na celom svete, ako sa len dalo. Lebo namiesto vedecky podložených argumentov, ktoré vám dávali odborníci a postupov, sme tu mali nevestičky, nebojte sa, dobre bude. Na to ste hádam nezabudli. Ani ľudia na Slovensku na to nezabudli. Nevestičky, nebojte sa, fotíme sa na svadbe poslanca Šipoša bez rúšok, ale kritizujeme tu ostatných za to, že nedodržiavajú opatrenia. Na to sme už zabudli. A zabudli sme aj na to, ako ste sa hádali ako psi pred celým Slovenskom. Matovič so Sulíkom, ten nenakúpil testy, on kúpil testy iné. S tými testami by som netestoval ani psa. Takto vy ste zbudovali dôveru medzi ľuďmi na Slovensku. A vaše opatrenia sa nie, že menili zo dňa na deň. Tie opatrenia sa menili z hodiny na hodinu. Absolútny chaos a absolútny rozvrat. Nikto nevedel, čo môže a čo nemôže. Ak môžem charakterizovať vládu Igora Matoviča, tak ju môžem nazvať vládou chaosu, vládou neporiadku, vládou krivenia právneho štátu. A vy dnes máte tú odvahu stáť na tomto mieste a ľudí presvedčať o opaku? Vy ste ozaj zabudli, vy si myslíte, že ľudia zabudli na to, ako ste ich terorizovali počas celého covidu. Najprv ste ľuďom dávali nezmyselné zákazy, ktoré nikto nevedel vynútiť. Následkom čoho ľudia stratili absolútnu dôveru vo vládu, štát, inštitúcie. Aj takých politikov neschopných, ako je Matovič, Krejčí a ďalší, ktorí tu ste a usmievate sa. Pamätáte sa, ako ste zatvárali okresy? Ako ste nútili policajtov stáť na hraniciach okresov a aby tam kontrolovali, či náhodou sa niekto nepresúva z okresu do okresu a podobné nezmysly,
ktoré štát ani nedokázal ustrážiť. A potom ste išli do úplného opaku, do úplného extrému, keď ste sa rozhodli, že v tých najťažších časoch, v tých najťažších chvíľach, kedy trebalo opatrenia sprísniť, tak pán Krejčí, alebo Krajčí, nech vám nekomolí meno, ste urobili čo na vláde, keď ste po vláde prišli na tlačovku a ste hovorili, že ste plakali na vláde? Keď ste mali opatrenia sprísniť a odborníci vám hovorili, treba sprísniť opatrenia, lebo je zlé, lebo zomierajú ľudia. Vy ste sa na vláde hádali ako také psi a neprijali ste žiadne opatrenia a potom ste plakali. Plakali ste na vláde, plakali ste na tlačovke, lebo ste vedeli, že keby bol zákon o hmotnej zodpovednosti účinný, tak buď platíte miliónové penále, alebo by ste sedeli v base. A nechali ste zomierať tisícky ľudí a dnes opäť máte tu drzosť a jednoducho absolútnu nezodpovednosť si myslieť, že ľudia na toto zabudli. Nezabudli a toto im budeme pripomínať aj takýmto zákonom, ktorý rieši odškodnenie za to obdobie, kedy ste zdevastovali krajinu, kedy vďaka vašej neschopnosti zomrelo 20 000 ľudí, ktorí nemuseli zomrieť. Nie kvôli tomu, že opozícia robila protesty, upozorňovala na to, že stratili ste dôveru ľudí, že nepríjmate opatrenia vtedy, keď ich máte príjmať a keď ich netreba príjmať, tak príjmate úplne nezmyselné opatrenia. Zomreli pretože ste nezvládli riadenie pandémie. Hovoria o tom viaceré odborné štúdie, že vďaka vám, vďaka vašej neschopnosti nemuselo zomrieť 20 000 ľudí. Viete, čo je 20 000 ľudí? To je jedno menšie mesto. Vy si pamätáte na vaše rozhodnutia o celoplošnom testovaní? Na ten nezmysel, keď bývalý minister Krajniak v maskáčoch stále ste sa hrdili, druhé slovenské národné povstanie, čo spôsobilo celú ďalšiu vlnu toho, že sa to ochorenie prenášalo po celom Slovensku a že zomierali tisíce ľudí kvôli vašej neschopnosti, že ste si vymysleli tieto atómovky, ktoré napadla jedna chorá hlava jeden večer a na druhý večer už napadlo zase niečo iné. Vy ste zabudli na všetky tie blackouty a nezmysly, s ktorými ste terorizovali Slovensko. Len za toto všetko, len za to pôsobenie Igora Matoviča, vašej vlády, vášho ministrovania, pán Krejčí, si ľudia zaslúžia to odškodnenie, pretože ste im zničili životy. Že v rokoch 20 až 22 sme pomaly nemali nádej, že sa tu niečo zlepší. Že sme si tu normálne mysleli, že tu všetci pokapeme ako také muchy, pretože ste neboli schopní riadiť nielen pandémiu, ale ani štát. A jediné, čo ste boli schopní robiť tými vašimi zaslepenými krvavými očami, keď tu najväčšie zlo, tak ako tu pred hodinou stál ten Matovič, vtedy tu stál. A ukazoval na opozíciu, aby tiško sedela, šúchala nožičkami a čakala, kedy ju zoberie NAKA. Tak ja dnes odkazujem Matovičovi, aby tiško sedel pri covide a šúchal nožičkami. Pretože vyšetrovací tým COVID už prešetruje všetko, čo sa udialo. Ja viem, že z toho máte strach. Pretože 20 000 mŕtvych a miliardové škody to nie je sranda. A môžete sa tam smiať, koľko len chcete. Ani to prideľovanie momiek, ktoré ste robili, ani to nakupovanie testov, ktoré ste robili, ani všetko vaše šafárenie nie je sranda. A ja cítim tú zodpovednosť, ktorú mám, aj verejný tlak, ktorý je, a ktoré sa ma ľudia pýtajú, kedy už končíte v base. Verejne tu hovorím, že ja nebudem ako vy. Ja nikoho nebudem ukazovať, aby tiško sedel, šúchal nožičkami a čakal na NAKU. Nie. Váš si spravodlivosť nájde. Ale nie na základe toho, že tu budem hovoriť ja a budem si robiť Remišovej Pexesa, ale na základe toho, čo ste urobili. Pretože toto všetko je dnes predmetom orgánov činných v trestnom konaní a tie konajú. Možno, že nekonajú tak rýchle, ako ste konali vy, keď ste krivili zákon a spravodlivosť. Keď ste vy dávali politické objednávky, kto má skončiť v base, kto má skončiť vo väzbe a koho treba terorizovať. Nie, dnes orgány činné v trestnom konaní konajú na základe zákona, faktov a dôkazov. Nie na základe politickej pomsty, krvavých očí a toho, že jedna chorá hlava a jeden skazený prokurátor špeciálnej prokuratúry so svojimi ďalšími kolegami tu bude dávať pokyny dnes trestne stíhaným vyšetrovateľom. Nie. Takto právny štát nevyzerá. Ale právny štát vyzerá tak, že je dnes riadený aj tým COVID a tak ako v rámci tohto zákona budú odškodnení ľudia za to, že ste porušovali ich ľudské práva, čo konštatoval ústavný súd, tak na základe dôkazov a faktov tu bude vyvodená aj trestnoprávna zodpovednosť. A hovorím to pri plnej vážnosti. A uvidíme, kto sa potom bude smiať a kto bude presviečať ľudí na Slovensku, že za 20 000 mŕtvych a miliardové škody môže opozícia. Pretože dámy a páni,
Ešte raz, ak ste sa stretli s agentami v čiernom, ktorí vám vymazali pamäť, tak rodinám tých ľudí, tých 20 000 ľudí, ktorí tu nemuseli zomrieť, nikto pamäť nevymazal. A ak chcete tu hovoriť, Igor Matovič, o tom, že im chcete dať odškodné, súhlasím. Treba ich odškodniť. Ale z toho majetku, ktorý je prepísaný na vašej pani manželke. Vy osobne by ste ich mali odškodniť. Vy osobne, ako človek, ktorý sa tvári, že je tu obyčajný človek, ktorý je obyčajný milionár, z vášho majetku, z vášho rodinného majetku by toto odškodnenie pre ľudí malo ísť, pretože vy nesiete absolútne politickú zodpovednosť. Tú trestnoprávnu, to je predmetom činov trestného konania a nech oni rozhodnú. Ale politickú zodpovednosť za to nesiete vy. Ľudia, ktorí ste asistovali Matovičovi, aj vy, pán Stachura, a vy, pán Krejči, tiež. Môžu sa vaši kolegovia smiať, koľko len chcú. Čiže v rámci tohto politickú zodpovednosť nesiete za to vy. A ľudia na to nezabudli. Nezabudli na to všetci tie rodiny, ktoré museli pochovávať tých 20 000 mŕtvych. A verte mi, že toto vám oni nikdy nezabudnú. Bral som to ako svoju povinnosť tu vystúpiť v mene všetkých týchto rodín, aj v mene občanov celej Slovenskej republiky. Pretože ja som tu ako občan sedel v parlamente a videl tu aj na našej strane, tu sme boli opozícia, tu sme sedeli, videli sme, že s tým nemôžeme nič urobiť, pretože túto stádo 95 poslušných poslancov, ktorí sa potom aj tak po roku rozpadli, hlasovali za všetko, čo im Matovič povedal. A ja som sa vtedy cítil bezradne. Aj vtedy som uvažoval o tom, že či na takomto Slovensku chcem ďalej žiť. Na Slovensku, ktoré riadia ľudia na základe toho, čo niekoho napadne v noci, čo napíše na Facebook. Výsledkom čoho bolo 20 000 mŕtvych. A preto tento zákon, ktorý sme priniesli do parlamentu, aj spoločne sme ho dali do programového vyhlásenia vlády, je naplnením toho, čo sme hovorili aj pred voľbami. Že ľudia budú odškodnení. Nie za to, že by niekto nechcel dodržiavať nariadenia, ale za to, ako ste to vy svojou neschopnosťou, amatérkosťou a absolútnym babráctvom zapričinili to, že na Slovensku zomrelo 20 000 ľudí a máte tú krv na rukách, máte tam vy. Tam hore, vy ju máte na rukách. Politickú krv máte na rukách. To ma o tom nikto nepresvedčí. A za toto by ste mali niesť politickú zodpovednosť takú, že sa čudujem ešte tým ľuďom, ktorí vám veria. Preto som to považoval za nevyhnutné tu vystúpiť, pretože, a teraz sa obratím aj na balkón, smerom na médiá, pretože ste to vy, ktorí nesiete obrovskú zodpovednosť za to, že tento chorý človek zase dostáva priestor vo verejných správach, vo hlavných médiách. Áno. Pán minister, zachovávajme slušný jazyk. Ospravedlňujem sa všetkým chorým ľuďom, ktorých som týto urazil. Prepáčte, pán predsedajúci. Smerom na vás, na médiá, nesiete obrovskú zodpovednosť. Televízia Markíza, televízia Joj, o červených denníkoch ani nejdem hovoriť, že vy dávate priestor opäť tomu, čo rozvratilo celú krajinu. Vaši vlastníci sa môžu hanbiť za vás, že tento človek má v médiách opäť takú pozornosť, akú mu dávate. Nezaslúži si to pretože on má tú krv na rukách za tých 20 000 mŕtvych, aj vy by ste to mali vedieť, pretože pred voľbami roku 2020 si to boli vy médiá, ktoré tohto človeka dostali na pozíciu premiéra. Zlyhal tak, že rozvratil krajinu. A dnes pokračujete v tom istom, že zrazu je už pre vás dobrý, len aby tu nebola vláda, ktorá tu dnes je, tak vám je dobrý už aj tento človek, ktorý predstavuje to najväčšie zlo v politike, aké len existuje. Apelujem na vás, zamyslite sa nad tým, čo robíte. Ďakujem, skončím.